Suosinek Radom Varžovskom. Rádio Regina si vás všíma. Telefonujem do obce Štefánik, je to obec Biča. Na linke je starosta obce Štefan Vároš. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vaša obec je známa aj pre cyklistov, aj pre turistov, pretože niekoľko cyklotrás aj priamo cez vašu obec. Všimla som si, že máte napríklad aj zaujímavý vrch, ktorý sa volá Doprvec, tak tých názvov miestov by bolo určite viac u vás vo vašej obci, ktoré by stáli za zmienku. Čo vy na to? Tak v okolí každej obci historicky tí ľudia pomenovali svoje vršné kopce nejakých dobovci. Ste